Vedenie mesta pokračuje v trende rekonštrukcií. V poslednej dobe pribudol v našom meste zrenovovaný chodník na Dukalskej ulici. To však nie je všetko. Už onedlho totiž bude opravená aj komunikácia na Hviezdoslavovej ulici. Naše mesto je opäť o niečo krajšie a modernejšie. V posledných dňoch totiž nový šat dostala Dukalská ulica. Ešte minulý týždeň vyzerala takto. Stavebný ruch, značky obmedzujúce cestnú premávku či všade prítomný prach. No od začiatku tohto týždňa sa novomeštenia už môžu tešiť z nového povrchu chodníka. Začali sme na ulici Dukelskej, okolo Javoriny, obyvateľ to môžu vidieť. Ten chodník bol v dosť špatnom stave. Obyvatelia si môžu všimnúť, že z ulice boli odstránené betónové slepiky, ktoré boli osadené ešte v dobe socializmu. Dneska je chodník už zrekonštruovaný, položená nová zámková dlažba. A myslím si, že celý ten priestor sa trošku skultúrnil. Renovačné práce začali aj na Hviezdoslavovej ulici. Chceme dokončiť časť chodníka, jedinú, ktorá nebola ešte zrekonštruovaná, v povrchu zo zamkovej dlažby, takže túto časť by sme chceli teraz zrekonštruovať. Následne je na pláne aj obnova časti chodníka na Štúrovej ulici pred základnou umeleckou školou, no to zďaleka nie je všetko. A potom je pripravená časť chodníka na ulici Javorinskej pred športovou halou, ktorý je tiež v nedobrom stave. Šoféri aj chodci budú musieť dopravné obmedzenia a prašné prostredie ešte nejaký čas strpieť. Koniec renovačných prác je totiž na pláne v závere budúceho týždňa. Juraj Ríšek, Televízia Pohoda.